Do zbierky Žiarského karate klubu pribudli ďalšie cenné medaily. Pred týždňom sme vás informovali o úspechoch, ktoré dosiahol Žiarský karate klub na Majstrovstvách Slovenska družstiev vo Vranove nad Topľou. Ďalší víkend, teda 2. decembra, sa náš klub zúčastnil na Majstrovstvách Slovenska jednotlivcov v kategórii mladších kadetov, kadetov, juniorov a U21. Šampionát sa konal v Košiciach a nominovalo sa naň 412 karatistov zo 62 slovenských klubov. Na majstrovstva sa nominovalo aj 10 džerských karatistov. V Katato boli Adam Hudec, Tatiana Hronská, Nikola Kršiaková a Jozef Šipkovský. V Kumite Urban Beňo, Adam Dolinsky, Samuel Bohdan Harak, Aleksandra Kalamárová, Radka Kučerová a Viktória Šoltésová. Žiarčania si napokon na šampionáte vybojovali 5 medailí, dve bronzové, jednu striebornú a dve zlaté. Bronz vybojovali Adam Hudec v kategórii kata kadeti a Radka Kučerová v kumite kadetky na 61 kg. Striebro a titul vicemajsterky Slovenska získala Aleksandra Kalamárová v kumite juniorky do 66 kg. O majstrovské tituly pre žiar sa postarali Viktoria Šoltesová v kumite juniorky do 66 kg a Adam Dolnický v kumite U21 do 60 kg.